Ako prosím? Komunistické režimy majú 100 milióny nevinných obetí. 100 miliónov. A vy ako vyzeráte? Čo to je za argument? Čo to je za argument, ako ja vyzerám? Ale čo chcete? Aj pán, aj vy. Propagujete vraždy a zločiny a znásilnenia. Kto vám to povedal? Toto, čo ste vy urobili v tejto republike, to už horšie nemôže. Prečo dobře do nás to Polsko nemôže? Ďakujeme, to je sloboda, to je demokracia. Sloboda, tak čo idete? A nehaj slobodu aj druhý. Vy, čo ste, a ty kto si, keď ty primátor, či čo si? Má právo hovoriť, ale čo ste mi? Čo ste mi? Nemáte právo. Mám ty z toho Zakázaný ústav. Ja som občan tejto republiky. Ja som občan tejto republiky. Ale nemáte právo. Až robím niečo proti zákonu. Je to právo a sloboda. Aj vrah je občan republiky. Poďte chlapci, poďte chlapci. Ja to nepoznám. Poďte. Na internet, pozrime sa do... A čo na internet máme pozerať? To nájdete. Čo, kde? Čo? Pôjdeme do Nie, stačí, zoberte si zákon do ruky. Komunistická strana je povolená. Symboly, tieto symboly sú... Kde? V Maďarsku. To je symbol strany a není zakázané. Dobre? Dobre, kľud. Ak je to zakázané, dajte na nás trestné oznámenie a sme ochotní. Zákon my asi poznáme. Máme tiež nejaké...